Čauvec, vítajte pri ďalšom videu. Dneska vám ukážem, ako vytvoriť World of Warcraft Cataclysm server. Začneme nainštalovaním balíkov, ktoré nájdete v popise videa. Dáte heslo pre roota MySQL a zopakujete ho. Dobre. Počkáme chvíľu. Dobre, teraz si stiahnite ten súbor, čo je v popise videa a presunieme sa do jej zložky, kde sa nachádza a rozbalíme ho. Chvíľu to potrvá. Dobre, a teraz sa presunieme do zložky Skyfire-emu master, vytvoríme zložku build, presunieme sa do nej a dáme cmake, tak, počkám chvíľu. Dobre, teraz zadáme make, teda to skompilujeme, ten server, make, pomlčka j a koľko máte jadier, bez medzery, ja mám 3, tak dám 3 a počkáme, kým sa to tam skompiluje. Zatiaľ si môžeme nainštalovať databázu, tak sa presunieme do zložky Skyfire, teda vlastne Skyfire-emu a v nej do zložky SGL a ešte do zložky create. Tak, teraz importujeme MySQL root p a súbor create MySQL SGL, vaše heslo, ktoré ste pri tých inštalácií balíkov zadali do MySQL. Dobre, vytvorené. Teraz sa presunieme do zložky base a do zložky out. Novú dáme MySQL root p, databázu out a súbor out.sql, to je vaše heslo. Dobre, prejdeme späť a do zložky character znovu importujeme MySQL root p, databáza characters a súbor character.sql, zase vaše heslo. Chvíľu to potrvá. Dobre, presunieme sa späť a ešte späť. Rozbalíme Skyfire do 2. Takže rar Skyfire db 406a.06.11.2011 461.rar a zabudol som na dačo unrar x. Tak, chvíľu to potrvá, kým to rozbalí. OK. Prejdeme do
je rozbalené, teda vlastne teraz importujeme znovu MySQL U, root, p, databáza je world a súbor skyfire.db.sql, heslo zase do vaše MySQL, chvíľu to potrvá. Dobre, 40%. OK, databázu máme a už len čakaj, kým to skompiluje. Ja to teda strihnem. OK, tak už to mám. Ešte dáme make install. Dobre, chvíľu to potrvá. No, dobre. Presunieme sa teraz do zložky cd src cd server dir system out server cd out server nastavíme práva chmod out server. Dobre, si ho spustíme out server. OK, dobre, teraz spustíme world server, build src cd server cd world server, zase nastavíme práva chmod world server a spustíme. A sakra, ešte musíme nastaviť, aha, vlastne nie, musíme ešte skopírovať dve mapy a to, takže otvorím si novú kartu, presuniem sa do zložky server, tam kde ste si to rozbalili, a skopírujeme dbc do skyfire emu master build src server world server a tu čo je? Sakra, prečo to nejde? Tak máme mv, presunieme to, teraz presunieme maps av maps. OK, fajn, teraz spustíme ten world server. Načíta sa nám to. A server je spustený. OK, teraz to ešte odskúšame. Nezabudnite si zmeniť realm list data NAS a realm list na localhost. OK, ja to mám, tak si hru spustím. Tvoriť pomocou iné. Fajn, chvíľu počkám. No poď. OK, takže meno a heslo je administrátor a
administrátor. Prihlásime sa. A sme tu, môžeme si vytvoriť postavu. Human. OK. Tak zdar.